Chceme vedieť, čo naši domáci miláčikovia jedia, takže ideme na to. Takže čaute, dneska ideme ochutnávať psie jedlo. Toto bude najhnusnejšie. A sú to králičie uši so srsťou dlhé. Beer for Dogs. Srnčie lajno, a.k.a. Má to byť lososový niečo. Takže Remy, to si dávame naraz. Tak toto nie je dobré. Toto má v sebe nejakú tvrdú vec. Ježiš, tak toto je. Fuj, toto vôbec není do... Ježiš Maria. Toto má absolútne hnusnú pachuť. Takže to pivo ani nemá bublinky moc. Akože... Vôbec mi to nepripomína pivo. Chutí to ako kyslá matonka. Keby cítiť bublinky, ale len ich chuť a nie bublinkovať. Remy. No, takže Remy mu najviac vonia hamburger. Takže Beer for Dogs akože v pohode, ale není to pivo. Takže ideme ako prvý skúsiť hamburger, hambač. No dajme si toto mäso. Daj to na tú deku. To je celkom dobré. Očividne to aj Remiu veľmi chutilo. Daj si pivo. No to bolo fajn. Bolo to také suchšie a trochu bez chuti. Ale tak asi to musí byť, aby to si mohli jesť. Insects for Pets. Toto vyzerá úplne ako pamosok pre... Čo by som nemal jesť v živote. Len kúsok. Len kúsok. Vôbec nie je zlé. Je to suché strašne. Potrebujem pivo pre psy. Čo povieš mi na toto? Zaujímavé. Strašne suché, ale toto je celkom pohode, akože chuťovo to vôbec nie je zlé. Na to, že to je insekt. Nice. A je to dokonca aj gluten free, takže ak máte neviem akú chorobu, tak to môžete aj tak jesť. Terra Canis Homestyle Cooking for Dogs. Vonia to ako tuniak, keby som otvoril. Nie, porežeš sa. Počkaj, dáme ti. Jednu mne. Ježiš, tak toto vyzerá hrozne. Toto vyzerá tak, že to nemá jesť človek. Ale preto tu sme. Jednu tebe, jednu mne. Akože... Toto by bolo asi v pohode, ale je to... Keby si to okorením a osolím, trošku tam čilím, tak to je dobré. Ale akože toto chutí fakt ako kvalitné mäso normálne s mrkvou. Vidím tu kúsky mrkvy, alebo čo to je. Takže je tam nejaká zeleninka. Počkaj, no dám ti ešte trošku, lebo tebe to asi chutí. Ale toto vôbec nie je zlé. Počúvaj, ty budeš tak prdeť potom. Ježiš, nejedzáš piť ma celého. Dobre, koniec. Takže zatiaľ super, akože všetko je to také nedochutené, ale to sme predpokladali. Rybičky. Mrazen sušený pamosek pro psy a kočky. Takže, dostávame sa na ďalšiu úroveň. No, zostáva mi len hlava, takže ja si dám hlavu. A to nie je dobré. Skúsime telo. Možno keby to je slané... Ježiš, ale to má nejakú pachuť. Fuj. Akože, nie. Cítim tam podobne to, čo v slánečkách, keď si ich dáte proste vypržané niekde v primorskom štáte alebo meste. Ale je to proste nesolené, takže proste tá sol to tam celé zachraňuje. Tu je len tá horká pachuť z toho. A akože zase nie je to až také zlé asi. Na záver, niečo hrozné. A to sú králičie uši. Fuj, tak teraz... Kámo, toto nemôžem asi robiť, nie? Fuj, to je reálne suché králičie ucho, hej?
Čo si o to myslíš? Tak toto je pičovina úplná. Vlastne tam ten... Tá konzistencia mňa z toho naťahuje, sorry ľudia, ale toto neprehltnem. A strašne je to také, že vieš, že srst tam cítiš. Ale je to len tvrdé pod tou srsťou. No nič, tak dúfam, že sa vám tento taste test páčil a ak tu bude dosť veľa lajkov, tak môžem spraviť taste test aj pre mačky. Ale huňaté veci už jesť fakt nebudem. Like, odber, chod do piči. Tak už máme prvú recenziu, že pokým sa to zostrihal, tak Remy už strašne prdí. A práve sa schováva.